Ahoj Kubo, povedz nám, prečo si sa rozhodol pre takýto nápoj. Lebo volám sa Kubo, takže drink sa volá Kuboty. Skladá sa z bielej broskyne, slivky a jahodových guličiek, pretože milujem ovocné príchute a jahodové guličky sú podľa mňa najlepšie. Ahoj, tak nám povedz, ako sa volá tvoj nápoj. Perzia, A prečo sa tak volá? lebo moje meno pochádza z Perzie. Ako sa voláš teda? Jasmin, Čo nápoj obsahuje? mango a kumquat, Čo máš na spodu? jablkové guličky. Ahoj Kika, mňam to vyzerá super. Ako sa volá tvoj nápoj? Winterscold, A prečo si sa rozhodla pre tento názov? lebo keď som si ho miešala, bola vonku zima a toto ročné obdobie sa mi veľmi páči, tak ma napadol tento názov. A čo tvoj nápoj obsahuje? Bielu broskyňu, kiwi, triple sec a hroznové žele.